Ale úplne kúrne, chcem. Bližšie a takto to dať, takto. Nech to je vidieť. Ale počkajte, vidíte to? Tak daj to vtah, dobre. Ty mi povedz a ja idem prvý maličku, hej? Áno, ja ti dám toto takto sem, aby to tu netrčalo. Ešte Janko išiel sa spýtať do plena, či nechcú prísť zdravotníci. Aha, síce, dobre, tak ja idem. A ja potom sa vymením s tebou. Vieš čo, idem to prehodiť, tak za to sa ide. Keď chceš, poď. Poď, keď chceš, aspoň ty, že traja môžeme byť. Nie? Dobre, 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 tak nie. Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na tlačovom briefingu hnutia Obyčajní ľudia, nezávislé osobnosti s témou návrh na zásadné zlepšenie postavenia pacienta. Vítam zástupcov hnutia Oľano, konkrétne poslancu Národnej rady Marka Krajčího a takisto predsedu poslaneckého klubu Oľano Michala Šipoša, ktorému týmto odovzdávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Všetci dobre viete, že moderné, efektívne zdravotníctvo patrilo vždy pre hnutie Oľano medzi najvyššie priority nášho hnutia. A zdravotníctvo sme zdedili po bývalých vládach vo veľmi zlom stave. Kauzy predražených nákupov, neodborných nominácií na riadiace pozície, či zákony šité na mieru oligarchom a následne nespravodlivé odlievanie peňazí zo solidárneho systému prostredníctvom súkromných spoločností, to všetko spôsobilo podfinancovanie a celkový rozvrat zdravotníctva. Pred voľbami v roku 2020 však nikto z nás nečakal, že budeme musieť nielen naprávať obrovské škody po vládach Smeru, ale aj zvádzať ťažký boj s pandémiou, ktorá nemá obdobu od čias španielskej chrípky. Napriek mimoriadne zložitej pandemickej situácii však systematicky pracujeme na tom, aby sme zásadne zreformovali, zefektívnili zdravotnú starostlivosť na Slovensku tak, aby na konci tohto procesu bol spokojný zdravotník, ale aj pacient. Nie je to ľahká cesta. Politická debata a hľadanie dohôd v koalícii je veľmi náročné, to asi vidíte sami. No ja verím, že už čoskoro v parlamente odhlasujeme zahájenie mimoriadne dôležitej reformy, na ktorú občania čakajú už dlhé roky. Hlasovať o tejto reforme by sa malo v utorok o 17. Teraz dovolte, aby som odovzdal slovo Marekovi Krajčímu. Myslím, že bez zveličenia môžem povedať, že architektovi reformy zdravotníctva, aby vás informoval o zásadnom návrhu zlepšenia zdravotnej starostlivosti na Slovensku. Marek, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem pekne za slovo. Ctené dámy, ctení páni, je mi veľkou cťou a potešením, že teraz sme naozaj v takom bode v parlamente, že môžeme predstaviť prvý bod veľmi komplexnej reformy, ktorú sme v hnutí aj počas predchádzajúcej vlády veľmi usilovne pripravovali. Som veľmi rád, že rezort ministerstva zdravotníctva sa aj z tohto pohľadu sa zdá najlepšie pripraveným, lebo je schopný do Národnej rady priniesť naozaj prvú časť veľkej komplexnej reformy už teraz v tomto období a samozrejme je to dôležitý milník, ktorý potom aj pri vyhodnotení podmienok, ktoré nám dala Európska komisia, znamená, že sa bude môcť začať čerpať financie, ktoré sa mi podarilo v roku 2020 vyjednať ako s Európskou komisiou, tak samozrejme aj na úrovni vlády a som teda veľmi rád, že takmer 1,5 miliardy z fondu obnovy bude môcť ísť do nášho zdravotníctva.
Bola to naozaj veľmi náročná situácia, v ktorej sme preberali vládu v tejto krajine, pretože sme dostali do vienka najväčšiu pandémiu za posledných 100 rokov. A samozrejme, riešenie tejto pandémie a nastavovanie procesov, ktoré žiaden minister predo mnou nemusel nastavovať, manažmentu, operácií, ktorý naozaj nikto predo mnou nemusel nastavovať, sme museli nastavovať popri tom, ako sme zároveň skladali a úspešne poskladali jednotlivé reformné týmy na pôde ministerstva zdravotníctva. A ja aj z tohto miesta chcem poďakovať všetkým tým ľuďom, ktorí na ministerstve dodnes pracujú a pripravujú reformy, na ktorých začali naozaj pracovať už v roku 2020. Jedná sa najmä o ambulantnú a primárnu sféru, ktorá bola pripravovaná samozrejme v nadväznosti na reformu optimálnej siete nemocníc. Je pripravená reforma dlhodobej starostlivosti, ktorú tiež každú chvíľku privítame tu v parlamente. Veľa sme hovorili počas prvého roku o reforme duševného zdravia, ktoré bolo veľmi fragmentované a zanedbávané v posledných dekádach. A som veľmi rád, že vznikla na pôde vlády, Rada vlády pre duševné zdravie a že tá už si začína plniť svoju úlohu, ale samozrejme som aj veľmi rád, že z fondu obnovy sa získali ďalšie nemalé prostriedky na to, aby sme mohli reformovať aj túto veľmi dôležitú časť zdravotnej starostlivosti. A samozrejme, k reforme nemocníc a ambulantného sektoru neodmysliteľne patrí reforma urgentnej starostlivosti, ktorá je tiež veľmi podrobne rozpísaná v našom predvolebnom programe, ale aj v programovom vyhlásení vlády. Avšak chcel by som teraz upriamiť vašu pozornosť na jeden veľmi dôležitý fakt. A napriek tomu, že hovoríme o reformách a reformy častokrát sa stretávajú aj s veľkým odporom, ale hlavne nepochopením, pretože každá zmena vždycky naráža na určitú, som povedal, fázu nedôvery, ktorú takéto zmeny vyvolávajú. V centre úsilia hnutia OĽaNO a samozrejme týchto reforiem je pacient. A dovolte, aby som vám teraz vysvetlil jednu veľmi dôležitú vec, ktorá je súčasťou reformy ústavnej zdravotnej starostlivosti, ktorá sa bude teraz prijímať v parlamente. Bola čiastočne rozpracovaná, ale podarilo sa nám ju vložiť do tohto zákona až môjim pozmeňujúcim návrhom, ktorý sme prijali na výbore včera. A je to reforma nároku pacienta. Bez, by som povedal, tejto state, v tejto reforme by sa veľmi ťažko vysvetľovalo, že to naozaj myslíme dobre a samozrejme bol to aj základný predpoklad toho, aby sme takúto reformu mohli podporiť v parlamente. O čo sa jedná? Jedná sa o to, že prijatím tohto zákona pacient konečne bude mať garanciu svojho nároku. A ten nárok na poskytnutie zdravotnej starostlivosti, v tomto prípade ústavnej zdravotnej starostlivosti, je definovaný geograficky. Teda bude mať poskytnutú zdravotnú starostlivosť v určitom časovom rámci od svojho domova. Ale čo je ešte dôležitejšie, bude konečne prvýkrát jasne zadefinovaná časová dostupnosť zdravotnej starostlivosti. Budú zadefinované maximálne čakacie lehoty. Maximálne čakacie lehoty zadefinujú odborníci v rámci kategorizačnej komisie, ktorá začína pracovať okamžite po schválení tohto zákona. A budú znamenať, že ktokoľvek z nás sa ocitne v akejkoľvek situácii a bude potrebovať zdravotnú starostlivosť, bude mať pripravenú presne cestu. Svoju cestu za zdravím z bodu A do bodu B do bodu C a každá jedna časť jeho diagnostiky a následne liečby, či operačnej, alebo ošetrenia v nemocnici, bude mať stanovenú v prípade plánovaných výkonov maximálnu čakaciu lehotu. Samozrejme, toto bude obrovský, by som povedal, posun v starostlivosti poisťovní o svojich klientov. Pretože za dodržanie tejto lehoty bude v prvom rade niesť zodpovednosť poisťovňa. Preto poisťovne budú musieť v tom prechodnom období, kedy začne táto reforma platiť, a bude vyladená tá optimálna sieť nemocníc,
do roku 2024 zaviesť objednávkový systém, tak aby mali prehľad o svojich klientoch, tak aby u ich klientov boli dodržané maximálne čakacie lehoty na jednotlivé výkony. Každá jedna poisťovňa si bude musieť sledovať svoju sieť poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, tak aby zákonom stanovené maximálne čakacie lehoty boli u jej klientov dodržané. Pretože pokiaľ by sa tak nestalo, každý jeden z nás, občan tejto krajiny, bude mať v opačnom prípade nárok uskutočniť zdravotnú starostlivosť aj u nezmluvného poskytovateľa. A v prípade, že takýto nezmluvný poskytovateľ by nebol na území Slovenskej republiky, áno, aj v zahraničí. A tieto náklady mu bude musieť poisťovňa preplatiť v plnom rozsahu. Práve preto poisťovne začnú manažovať svojich klientov. Tak, aby sa vyhli zbytočne predraženým platbám, možno u niektorých súkromníkov, a urobia všetko preto, aby každý ich klient dostal zdravotnú starostlivosť v časovom rámci, ktorú mu garantujú odborníci. Tak, aby nemohlo dojsť u daného klienta, pacienta k zhoršeniu zdravotného stavu následkom zanedbanej zdravotnej starostlivosti, alebo preto, že by sa nedostal zdravotnej starostlivosti. Tento časový rámec je samozrejme zasadený do kvality zdravotného systému, ktorý práve buduje optimálna sieť. Pretože pri optimálnej sieti nemocníc dokážeme vybudovať centra excelentnosti, dokážeme vybudovať komplexné nemocnice, ktoré budú oveľa lepšie zvládať problémy zdravotné, ktoré máme. A samozrejme, zdravotná poisťovňa ich bude zazmluvňovať a bude si nás manažovať tak, aby sme sa v pravý čas dostali na to, ktoré pracovisko, ktoré bude vedieť najkvalitnejšie vyriešiť náš zdravotný problém. Áno, toto je tá cesta pacienta, toto je tá riadená zdravotná starostlivosť a samozrejme týmto istým spôsobom ja chcem, aby ministerstvo postupovalo aj pri tej pripravovanej a do veľkej miery pripravenej reforme ambulantnej siete, ale v tomto zákone ideme schváliť, že od 1.1.2024 tento systém začne fungovať v prípade ústavnej zdravotnej starostlivosti. Dovtedy je samozrejme pred nami, pred ministerstvom, pred poisťovňami, pred poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti veľa, veľa práce. Bude sa musieť uskutočniť množstvo reprofilizácií, ale čo je hlavne dôležité, tešíme sa na to, že našu ústavnú zdravotnú starostlivosť, ktorá bola roky zanedbávaná, budeme môcť posilniť takmer 1 miliardou eur z fondu obnovy, okrem samozrejme ďalších investícií, ktoré budú prichádzať z eurofondov a zo štátneho rozpočtu. Preto mám veľkú nádej a zároveň radosť, že pokiaľ bude schválená táto reforma, máme sa naozaj na čo tešiť. Budeme mať kvalitnejšiu zdravotnú starostlivosť, veľmi dobre dostupnú, oveľa lepšie dostupnú, ako ju máme teraz. Pacienti nebudú musieť blúdiť od dverí k dverám a hľadať, kto im zdravotnú starostlivosť poskytne, pretože poisťovne budú manažovať ich najoptimálnejšiu a najrýchlejšiu cestu v rámci zdravotného systému, ktorý si zazmluvne na území Slovenskej republiky. A v prípade, že tento systém nebude dostatočný, poisťovne budú celkom logicky nútené dozmluvňovať si zdravotnú starostlivosť u nezmluvných poskytovateľov alebo eventuálne v zahraničí, pretože takýmto spôsobom budú chrániť financie, ktoré sú zo zdravotného systému vlastne poskytované a ktorí o ne spravujú. Takže dovolte mi vyjadriť nádej, že aj po odhlasovaní tejto reformy, na ktorú verím, že sa nájde dostatočné množstvo poslancov v plene Národnej rady, sú pred nami naozaj dobré chvíle, ale veľmi náročné chvíle, kde budeme musieť ťažko pracovať a uvádzať všetky tieto veci do reality. A ja verím, že sa tejto vláde podarí zrealizovať gro našich sľubov, ktoré sme občanom tejto krajiny dali. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Stále to vyzerá, že to nepodporí strana Sme rodina Borisa Kollára, napriek tomu, že tam bolo viacero pozmeňujúcich návrhov. Ako k tomuto budete prispievať? Bude tam ešte ten priestor na tú komunikáciu? Budete sa snažiť aj vy, necháte to iba na ministrovi, alebo ako k tomu bude prispievať váš klub? Ja môžem za seba povedať, že špeciálne s poslankyňou Zuzanou Šebovou, ktorá je členkou zdravotníckeho výboru, som preberal aj vlastne túto reformu časového nároku. Ona sama bola nadšená. Ja som presvedčený, že sú nadšení aj kolegovia, lebo naozaj toto tu na Slovensku nebolo. Dokonca ma žiadala, aby ona mohla byť spolupredkladateľka toho pozmeňujúceho návrhu vo výbore, čo som bol samozrejme veľmi rád.
Takže z tohto pohľadu si myslím, že aj vyzývame takto aj naozaj členov, poslancov hnutia Sme rodina, aby možno zvážili ich podporu tomuto zákonu. Aj preto tu dnes stojím, aby som to takto verejne vysvetlil, že tá reforma nie je o rušení, nie je o zatváraní, je o zefektívnení, je o vyššej kvalite a naopak je dokonca o lepšej časovej dostupnosti ku kvalitnej zdravotnej starostlivosti. Ja si myslím, že keď takto to vie niekto vysvetliť, nemôže byť proti. Ja napriek tomu doplním, včera sme sa rozprávali s pani poslankyňou Šebovou, povedala, že síce zahlasovala za tie pozmeňujúce návrhy, ale strana hlasovať nebude za zákon, že stále sa im to nepozdáva, nepáči, nie je to dostatočné podľa ich požiadaviek, podľa regionálnych požiadaviek, že len ANSK alebo pacienti, ktorí s tým súhlasia, nestačia. Ja rozumiem nášmu koaličnému partnerovi, že on už zašiel tak ďaleko možno v tej komunikácii, že už teraz je mu možno ťažko prísť a podporiť, ale stále je ten čas, aby sme to ešte využili. Ja chcem osloviť aj opozičných poslancov, nezaradených poslancov, poslancov, ktorí aj v minulosti prichádzali s podobnými reformami. Pamätáme si pána Pellegriniho, ktorý tiež veľmi chcel prísť reformou zdravotníctva, no bohužiaľ Robert Fico mu to zakázal a nedovolil. Čiže teraz majú šancu ukázať všetci poslanci Národnej rady, čím skutočne záleží na tom, aby sme urobili poriadnu reformu na Slovensku, alebo potom len chcú kritizovať, stále chcú si vymýšľať nejaké zámienky, stále chcú, aby tu bolo zle. A v ich ponímaní samozrejme, že to znamená, že to je pre ich percenta dobre. Teraz je čas na skutky. Všetko ostatné sú len zbytočné reči, sú len nepravdivé argumenty a neúprimnosť ich slov, to, čo hovoria svojim voličom. My si musíme uvedomiť, že situácia na Slovensku, čo sa týka zdravotníctva, je veľmi zlá. Každý jeden z občanov Slovenskej republiky, ktorý navštívil nemocnice, ktorý vie, ako ten systém doteraz fungoval a bol možno niekde v zahraničí, videl, ako to funguje v tých vyspelých krajinách, každý si je vedomý, že potrebujeme reformu a potrebujeme urobiť zásadnú zmenu. A mne je veľmi ľúto, keď sa snažia tí politici stále nejakým spôsobom vykrúcať a tváriť sa, že jedno im vadí, ďalšie im vadí, potom to otáčajú a v konečnom dôsledku trpí ten pacient a trpí ten človek, ktorý si platí za to poistenie a ktorý by mal dostať vhodnú a rýchlu, hlavne zdravotnú starostlivosť. Čiže ja týmto aj vyzývam všetkých poslancov Národnej rady, aby odhodili tie politické trička. Tá reforma je napísaná veľmi kvalitne. Ja som veľmi rád, že Marek Krajčí sa o to zaslúžil a teraz už len potrebujeme urobiť to, aby prešla a aby sme mohli naplňať všetky tie kroky, ktoré sú v nej zadefinované. Pán poslanec Krajčí, keď ešte môžem, dnes ste riešili aj novelu o liekoch, respektíve hlasovalo sa pri nej. Vy ste tam mali pozmeňujúci návrh, ktorý hovorí o odškodňovaní. Prečo ste k tomu pristúpili pri všetkých typoch vakcín proti COVID-19? To bol vládny návrh v tej novele. Ja som si len so svojimi kolegami všimol, že ten návrh na odškodnenie alebo škodu spôsobenú podaním podmienečne registrovanej vakcíny by začal platiť až dňom platnosti zákona. A preto sme dali pozmeňujúci návrh, aby samozrejme všetci občania mohli byť odškodnení retroaktívne od dátumu 26. decembra 2020, kedy som spustil očkovanie. Barbara Vodáková, RTVS. Pán Krajčí, konzílium odborníkov kritizuje vládu, že tie opatrenia, tak ako ich uvoľnili, nie sú správne. Oni to takto nežiadali, boja sa toho, že nám prípady pozitivity budú narastať, že pacienti budú končiť v nemocniciach. Vy ako bývalý minister zdravotníctva, ako by ste postupovali? Čo hovoríte možno na ten komentár konzília odborníkov? Ďakujem. Tak ja úprimne poviem, že ja nie som vôbec šťastný, ako sa manažuje táto tretia vlna. Nepoučili sme sa z predchádzajúcich chýb. To, ako nám žalostne kleslo zaočkovanie našej populácie počas letných mesiacov, je ťažko vysvetliteľné, lebo keď sa pozrieme na krivky z iných krajín, tak všetky krajiny, okrem Slovenska, očkovali ďaleko lepšie počas letných mesiacov. Napriek tomu, že u nás tá dôvera v očkovanie bola oveľa vyššia ako nejaký 43%, napriek tomu sme na takomto čísle skončili. To je prvý problém, ktorému čelíme, veľmi nízka zaočkovanosť. Druhý problém, ktorému čelíme, a konzílium o tom veľmi dobre vie, že neskoro sa začalo preočkovať treťou dávkou. Boli jasné štúdie, že tá vakcína má protektívny efekt, najmä na šírenie vírusu len 3 alebo 4 mesiace. Následne tí ľudia môžu šíriť tento vírus.
A samozrejme, trebalo veľmi rýchlo aj po vzore Izraela, ktorý potreboval preočkovať 40% svojej populácie tretou dávkou, aby mohol zvládnuť delta vlnu, aj u nás pristúpiť k tretiemu očkovaniu. Opäť aj v tomto zaostávame. Samozrejme, potom pri takom obrovskom množstve pozitívnych a za hlavne nezaočkovaných sme mali oveľa lepšie hneď do začiatku testovať samotestami. Toto je štandardná metóda v iných krajinách, ktoré oveľa úspešnejšie manažujú tieto tretie vlny, pretože samotesty vám vychytávajú pozitívnych z populácie. Tým pádom oni sú skorej karanténizovaní a neroznášajú to ochorenie a samozrejme tá krivka infekcie potom nestúpa tak prudko, ako stúpala na Slovensku. Je to obrovská škoda, keby ja som mal ako minister také možnosti, že by to nemuseli realizovať zdravotníci, ale mohli by to realizovať ľudia vo firmách, v školách. Tak je to veľká škoda, že sa to nezačalo využívať oveľa intenzívnejšie. No a potom sme sa dostali do situácie, kedy naozaj tá sila vírusu v populácii je enormná. Však máme jednu z najhorších epidemiologických situácií na svete. Pritom treba zavádzať striktné, veľmi striktné opatrenia, ktoré rázne zastavia šírenie vírusu a samozrejme tým pádom odľahčujú zdravotný systém, ktorý nám v súčasnosti kolabuje a to sa tiež žiaľ nedeje. Takže z mojej strany asi toľko k tomu celému. Je mi ľúto, že nám kolabujú nemocnice. Držím palce zdravotníkom, ktorí to musia zažívať opäť. Je mi ľúto, že to musia zažívať opäť. A samozrejme, keď budú pred nami uvoľnené opatrenia počas nasledujúcich dní a sviatkov, tak tá vlna ďalej, najmä v nemocniciach, bude pokračovať a naozaj bude pokračovať vo veľkej sile. Opozícia nepomáha. Kolegovia, ak to bola posledná otázka, ďakujeme za účasť a prajeme ešte pekný deň. Dovidenia. Ďakujeme pekne. Ďakujeme.